priatelia, máme pred sebou prezidentské voľby, slobodné a demokratické. Preto vás chcem srdečne pozvať, poďte voliť a vyberte si svojho prezidenta. Ústava Slovenskej republiky jasne hovorí, čo prezident môže a nemôže robiť. Vieme, že prezident vyberá ústavných sudcov. Veľmi dôležitá kompetencia. Ústavný súd totiž dozerá na to, či zákony schválené v parlamente sú v súlade s ústavou. Zároveň prezident Slovenskej republiky rozhoduje o tom, kto bude generálny prokurátor. To je dôležité pre spravodlivosť na Slovensku. No a zároveň vieme, že prezident rozhoduje o tom, komu udeli milosť alebo amnestiu. Z istotou vieme taktiež, že prezident nerozhoduje o tom, s kým Slovensko vstúpi alebo nevstúpi do vojny. A preto všetky tie reči od koaličných politikov o tom, že jeden z kandidátov by mohol Slovensko zaviesť do vojny, sú úplný nezmysel. Poprvé, aj žiadneho takého kandidáta nemáme a po druhé, ústava to prezidentovi aj tak nedovoluje a preto to ani robiť nemôže. Dámy a páni, poďme si zajtra zvoliť svojho prezidenta. Nenechajte to na druhých, pretože ak nepôjdete, rozhodnú druhý za vás. Alebo ak hodíte prázdnu obálku, rozhodnú druhý za vás. Využite svoje právo, využite túto možnosť a vyberte si prezidenta, ktorý bude objektívny, ktorý bude nezávislý od vlády, aj parlamentu, bude zastupovať vás a bude hájiť záujmy občanov Slovenskej republiky. Prajem vám pekný deň, poďme spolu voliť prezidenta Slovenskej republiky.